Predstavte si, že máte projekt a za pár mesiacov už pred vami stojí celá hotová budova. Takto to robia developeri v Číne. Chcete vedieť ako? Poďte s nami do Jekalonu. Už 3. marca vyrážame na jedinečnú obchodnú cestu do čínskeho Shenzhenu, do najväčšej stavebnej spoločnosti Jekalon. Ponúka všetko pod jednou strechou. Od návrhov cez materiály až po konečné architektonické riešenie. Ak máte stavebný projekt a hľadáte efektívne riešenie, Jekalon vám ukáže, ako to postaviť rýchlejšie, lacnejšie a kvalitnejšie. Či ste developer, architekt alebo stavebná firma, neváhajte, pretože toto je príležitosť, ktorú jednoducho nechcete premeškať. Cestujeme s poprednými slovenskými developermi a stavbármi, ako aj s vedením Slovenského zväzu stavebných podnikateľov. Súčasťou je aj návšteva Shenzhenu a Hongkongu, ako aj networking s top profesionálmi v tomto obore. Ale pozor, odchádzame čoskoro a máme už len pár voľných miest. Ak chcete byť súčasťou tejto exkluzívnej cesty, neváhajte a kontaktujte nás na tomto linku. Moje meno je Michal Malík zo spoločnosti Inveld a teším sa na vás v Číne.